To na koho som účte? Bože môj, to čo je za účet? Prečo tu mám zlých petov? Ľudia, ja chcem nasmiť mojich hugeov, mojich 10 hugeov, či 11, či koľko ich mám. A prečo nemám ani žiadne upgrady, ani hoverboard. A to čo je? Tak asi sa budem musieť dostať na nejakého hugea, alebo ja neviem. Počujete to? Počujete? Preston, ty čo tu robíš? Ja som veľký Preston a dávam ti úlohu, aby si získal hýža. Dobre, tak teda ja to splním, ľudia, lebo Prestona budem musieť počúvať. No, už zmizol. No, tak musím asi rolovať pesov, aby som dostal nejakých. Kaliko Ketka. Poď. Banín. No, Bunny, zlý. Aha, dostali sme vylepšenie. Mám 2-krát viacej coinov. Dalmatín. Pozriem sa sem a nemôžem si nič kúpiť. Nemám nič tu. Iba tento token. Index token. Krúťte sa. A no, ja idem pozrieť, že čo je tu. Ale furt musím mať na sebe, musím vidieť. 35 000, ten lava slime. A ľudia, keď sa vám niečo nezdá na mojom hlase, tak bohužiaľ som ochorel. GG. Dám si lakier, golden diceky. A teraz už by som mohol... Tu lakier je to, že... Hydrolls. Kde je to Hydrolls? Cancel, jaké oné. No, idem... Aha, už mám Hydrolls. Idem si tam pozrieť, že... Aha, mám ďalší. Yes! Skúsim tradovať. Aha, nemôžem rolovať pritom. No, to je trade... Čo mi padne? King Cobra! To je asi môj najlepší pet zatiaľ, nie? Nie, tento lava slime je najlepší. Idem sem, dám trady každému na tomto serveri. Nech mi niečo dá. Kámo, tak ten má dobrých petov. Napíšem mu, že plus free. Musím tam dať... No. No dobre, ideme ďalej rolovať, pretože boli takí čierni tí peti. A tu, prečo sa mi to automaticky kupuje? Breakables. Idem do lakier. Aha, dal mi trade. Pozri, akých petov mám. Jasné, že ti to nedám. Zabudni. Dám ti týchto petov. No daj ready. OK. A udržuj ich s úctou. Máme ich. Tak vylepším si túto lucky pec. A ja rolujem. A skáče mi tu. Pozrieme sa, čo je tu v upgradoch. Golden Dice Potiony. Idem do trading. Pet Index. Dám si veci. Mailbox. Môžete mi niečo poslať do mailboxu, aby som mal dobrých petov. Aha, mám zase ďalšie. Už sa mi 6 násobí. Ideme si claimnúť túto rolku, ľudia. Dúfam, že nám tam padne aspoň nejaký miliónový pet. 59 000, tá sa vždy hodí.
a mám týchto petov, takže si ich equipnem a upgradenem si niečo, neviem čo. Asi v Luckier, tieto super Lucky event. Nie, to netreba. Skôr tieto Rainbow Dice, Golden Dice. A už mám Golden. 400 000, to by som tu sklákal. Ale... Aha, oni to... Už chápem, aj tú Rainbow mašínu si musíš. Prečo, kde sa dá kúpiť hoverboard? Lebo už toto nezvládam. Tu. Hoverboard. Yes. Aha, to si musím upgradenúť. Dúfam, že nie aj toto. Thieving. Môžem tu thievingovať? Nemôžem. Ani nemám upgradenuté a do minu asi tiež nemôžem ísť, nie? Do toho nového. Ani, no, darmo tam pôjdem, keď tam nemôžem nič robiť. Nemôžem ani toto ťažiť. Nemôžem. Toto čo je Forge Machine, to ani neviem, že tu je v tomto našom milovanom Pets Go. Naozaj nemám nič. Idem do Trading Plazy. Trading Plaza. Dám si stánok. A už si nič nemôžem upgradenúť. Musím rolovať pecov. Snaží sa avkovať, aby mu padol huge, ale nemá ani luck, ani dobrý špecov. Má len jeden z 10 miliónov, na to nikto nemá. Je to iba Adonka, ktorá je fialová. Rýchlo nech ide rolovať, lebo nemá petov. Nech rolne nejakých najlepších hugeov. Hugeovia ho nečakajú, ale on ich áno. Microking však nevie, že sú ako zlato. Dávajte si na ňo pozor, lebo viada odbery, nič iné nerobí, len potrebuje odbery a views. Nemusíš mi zavidieť, že mám toľko views. Síce to 13, ale to mi stačí. Prečo si myslíš, že potrebujem nejakého slabého huža? Ja mám celý inventár plný dobrých petov. Na mojom hlavnom účte tam padajú rakety. Mám už 12 hužov a 2 secret pety. A upgradenem si toto, aby som mohol ťažiť. No ľudia, ja idem ťažiť a rolovať a vidíme sa, kým budem mať dosť coinov. On si myslí, že je král, lebo sa tak volá Micro King. King ako král, ale v ringu by som ho rozkopal. Prečo si myslí, že mu padne huge? Má iba 13 vianutí. Nedajte mu like a dajte mu dislike. Zrušte mu odber, než je za to smutný. Teraz sa podrž. Nekompromisný silný hráč z tvojej izby len počúpaš. Myslíš si o sebe, že si hráč, ale pritom si len zdarma sráč. Dúfam, že už dávno plačeš, lebo ťa už počujem. El Primo ťa rozkopuje, lebo je to môj main brawler. Dávajte mi odbery a dávajte lajky. Zazdieľajte kamošovi, nech mám nejaké peňažky. No ľudia, už som získal celkom dosť coinov a nechcem nič takéto. Pozriem sa sem, čo je tu a upgradenem si niečo, čo je toto. Autorov nejaké a nejaké more XPčok si dám. No a máme Golden Dice 11 000.
čo tu píše. No, neviem. Idem do Trading Plazy, aby som sa tam pozrel po niečom a dúfam, že dostaneme nejakých dobrých petov, alebo aj toho Hugea. No, som už v tejto Trading Plaze a popozerám sa, že čo tu majú. A tento tu má huge hologram axolotla, tak sa to volá. Tieto stoja 800 000 Rainbow. Aké sú vajíčka, tieto nejaké? To sa vyplatí skôr si kúpiť, akože nie 958 vajíčok. To sa skôr vyplatí, že si kúpite tento fossil pack. Tieto vajíčka si otvoriť, to by som sa nehambil. To by som bol ráda. Idem predať nejakých petov, alebo idem rovno tradovať, aby som získal tých dobrých petov. No. Hugea! No. Pet. Tak. Som mu napísal, že toto je môj najlepší pet, nech mi dá niečo. Né. No. What the... OMG, kámo, dobrých petov sme dostali. Hneď. Prosím, nedaj koniec. Jo! Pozrite sa, ľudia, jakých petov som získal. Čo ti dáva? Tak už nie som úplne až taký zlý v tomto. Ale asi to tu aj s týmito petmi ukončíme. S touto holographic catkou a Black Hole Kitsune Fox a Diamond Dogom, čo stojí 3000, 7000. No, tak tu ukončíme dnešné video a vidíme sa v ďalšom parte, ak sa pokúsim získať lepších petov, jak sú títo. Takže vidíme sa zatiaľ. Čus!